tomu zákonu. Ale veď to netrebalo ani nejak veľmi hľadať. Táto informácia sa rýchlo rozšírila. Dobre viete, že takouto predskokanskou akciou občianskou bola snaha o záchranu cez petičnú akciu o záchranu pôdy. Takže naozaj ja budem veľmi rada, keď vplyv občianskej verejnosti bude rád na to, že sa takéto machinácie, netransparentné predaje nášho prírodného bohatstva či vody, pôdy, nerastných surovín zastavia. V podstate aj s tou pôdou sa spájala výzva k dobromyselnému konaniu, že akýkoľvek predaj pôdy cudzým subjektom alebo cudzozemcom v prípade, že narastie občianska sila a dosiahne takú silu, že bude vládnuť, takže takéto predaje budú označené za nekalé, nelegitímne, neoprávnené. Takže ja vám držím v tomto smere samozrejme palce a budem veľmi rada ako politička túto vec podporovať. Máte nejakých partnerov z politických strán, ktorí už túto aktivitu? Dobre viete, ako som na tom, ako sa na mňa vnímajú ma ako nebezpečný druh, takže, lebo ja sa netajím tým, že som proti privatizácii strategických odvetví. Teraz nie len ako prírodného bohatstva, vody, pôdy a to, čo robí krajinu, ale aj proti privatizácii energetiky. Proti tomu, aby Slovensko strácalo svoju nezávislosť, surovinovú sebestačnosť, energetickú sebestačnosť. Takže týmito výrokmi všeobecne som známa a samozrejme, že takto nie som celkom priateľnou poslankyňou pre tú politickú zostavu, ktorá tu je. Takže ja v podstate, ak budem vedieť, tak samozrejme v rámci svojich možností, dosahu budem naplniť. A ste otvorená, ale sa niekomu pripojiť v týchto politických stranách? No uvidíme, ako sa k tomuto, aký postoj zaujmú politické strany, lebo vo väčšine prípadov, čo som zaregistrovala zo strany politických strán, kľúčových predstaviteľov, skôr vládne názor ten, že aj pripúšťajú vlastne predaj vody, ale že to má byť v transparentných podmienkach. Takže pre nich je to politická otázka. Pre mňa to ale nie je politická otázka, pre mňa je to vlastne otázka ochrany základných národných hodnôt. Nie je to len o procese transparentnosti, ale o tom vôbec, či Slovensko má dostatok disponibilných zdrojov na to, aby mohlo vodu predávať. Lebo moje informácie, ktoré mám, sa vyznačujú rozlišnosťou. Na jednej strane odborníci typu pán Kravčík tvrdia, že každým rokom Slovensko stráca 200 miliónov kubíkov vody, metrov kubických vody. A také sú predpoklady aj do budúcna. A na druhej strane zrejme tí, ktorí chcú na tomto sa obohacovať, na predaji vody ako najvzácnejšej suroviny, vzácnejšej pomaly ako ropa, však kde sú svetové konflikty kvôli tomu, tak tí tvrdia, že tých zdrojov máme dosť. Takže v tomto štádiu to vnímam ako vysoko vážnu národnú aj odbornú otázku. Vodu nemáme predávať, sú to naše zdroje, ktoré majú ostať na našom území. Ak by sme pripustili, že naozaj máme tých zdrojov natoľko veľa, že nevieme, čo s nimi, tak určite to nemajú predávať súkromné subjekty, ale štát. Takže toto je moje jednoznačné. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dobre? No.